Ja si osobne myslím, že zápas vôbec nebol zlý. Prvé dve tretiny sme v tým Finom stíhali, bol to vyrovnaný zápas. Čo sa týka aj počtom striel, korčulovaním, ale potom zase už na konci druhej a v tretej tretine prišli presilovky, začali nám odchádzať sily a už sa to sypalo jeden za druhým. Tým už nevládal a bolo to už dokončenie. Ten výsledok 6-1 je moc vysoký na takýto kvalitný turnaj. Ten výsledok je dosť krutý, obzvlášť keď berieme do úvahy, že po dvoch tretinách to stále bolo len o dva góly, čiže úplne otvorený zápas. Bolo vtedy v kabine po tej druhej tretine odhodlanie ešte sa popasovať o ten výsledok? Tak v kabine jasné, aj už po prvej tretine, keď bolo stále, po druhej tretine stále sme sa povzbudzovali, chceli sme ten zápas otočiť a vyhrať. Žiaľ Bohu, nám to nevyšlo a zápas skončil ako skončil. Kým tie prvé dve tretiny ste boli disciplinovaní, tak v tretej tretine, ak sa nemýlim, až 4 vylúčenia. Mne sa mi to vyzeralo, že ako keby vám už dochádzali sily. Myslíš si, že práve z toho pramenili tie vylúčenia? Ja si myslím, že áno. Však prvé dve tretiny sme mali, hádam, iba jedno vylúčenie a tí Fíni boli úplne hrateľní. Dalo sa s nimi v pohode úplne hrať a prišla tretia tretina. Ako vravíte, 4 oslabové hry a už to išlo dole vodou. Nie príliš času na oddych, zajtra vás čakajú Rusi, ale super, na ktorého máte relatívne dobré spomienky zo 17, takže možno aj ten výsledok z Montej vám, keď ste ich porazili 3-2, dodáva istú dávku optimizmu pred tým zajtračím, možno ešte ťažším zápasom, keďže dnes porazili veľkého favorita turnaja Kanadu. Tak ja si osobne myslím, že ten zápas, ktorý sme odohrali prakticky skoro pred rokom, tak musíme zahodiť za hlavu, sústrediť sa na ten zápas, čo ide zajtra. Ten tým je úplne iný, ako bol včera. Ten tým je úplne iný, ako bol v tom Monty, sú tam iní hráči. Musíme sa koncentrovať, aby disciplinovali menej vylúčení, ako v tomto zápase s Finmi a hrať disciplinovane. Tak ja si myslím, že zo začiatku sme hrali super, prestrelali sme super a korčulovali sme dosť dobre, no ale potom po polovice zápasu sme sa nejak unavili a korčuliarsky sme už nevládali na super a bolo to potom ťažké, keď nás dosť zatvárali v tretine a nevládali sme potom už. Z toho aj pramenili, lebo už vlastne v tej druhej polovici, druhej tretine ste sa dostávali pod tlak, z toho pramenili potom tie najmä vylúčenia v tretej tretine? Tak určite pramenili z toho tie vylúčenia, lebo už sme nevládali a nerobili sme to, čo mali a potom boli tie vylúčenia. Nečakal si ale možno, že ten tvoj gól na konci prvej tretiny bude mať pozitívnejší efekt na tým? Predsa len gól do šatne, no si pre tým, pre supera nič moc príjemné? Tak určite som čakal, že ten gól bude mať väčší význam, že nás nakopne viac, no ale aj keď sme na začiatku druhej tretiny dosť vybehli, mali sme aj presilovku, ale nevyužili sme tie šance a potom prišiel tlak zo strany supera a už to bolo zle. Hovoríš, že ku koncu zápasu chýbali síly, je to stále ale iba prvý zápas, aj keď už pre vás tretí v podstate v priebehu 5 dní. Čiže ako zregenerovať, aby ste zajtra na Rusov boli v plnej sile a pripravení sa postarať o prekvapenie? Tak určite treba poriadne zregenerovať. Boli sme teraz v studenej kadi, vybehnúť a trošku bicykel a potom nejaký stretching a vyspať sa hlavne poriadne a najesť a také veci. Ešte jednou otázkou k tomu zajtračnému superovi, pretože Rusko je tým, ktorý ste dokázali 17 poraziť, čo je asi možno stále vaše najväčšie víťazstvo. Dodáva to do istej miery nejaké sebavedomie pred tým zajtračným zápasom proti, ako nebudeme si klanať favoritovi, ktorý dokázal poraziť aj Kanadu dnes? Tak určite budeme mať dosť veľké sebavedomie na to mužstvo, no ale aj keď mali sme cieľ, že začneme dnes a vybehneme do tých Finov naplno a budeme sa snažiť že dnes vyhrať, no ale tak nevadí, ideme zajtra do toho naplno a uvidíme, že čo z toho bude.